majú pripravené medaily, zavesia vám ich na krk, a ak bude záujem, zavesia sa možno aj oni. Vyhá na štadión, štartové číslo 1, Mugueta Cervesa. Výťaz 95. ročníka bude určite Mugueta Cervesa z Etiópie. O malú chvíľu, čo tu máme? Pani prepadli ste ešte viac dnes. Ktorí boli najvážnejší súdy? Vy, čo budete do Vavíny, to je po 24, živá trojka. No ja si myslím, že asi je otázka, asi si mnou vyjedinie, pokud se nepotřebuje hrajíci vajec. Já si myslím, že on tam asi snad vyhrál, ale jako takhle. Já jsem věděl asi před snad třemi týdny maraton, takže přece jenom jako během jednoho měsíce prvá maraton se nedá běžit. A ještě zvlášť pak dneska vlastně první půlka ve strašně poukalo, protože my jsme šli první desítku asi za 37, což je minimálně 4 minuty. A to tak se právě skrýte, že vy jste z krajiny, jste z kontinentu, kde panuje slněčko, horučaní, teploty. A dnes tu pomaly mohlo začít asi nežbyť. Tak to vyzeralo skoč. Takže vám to asi robilo dosť veľké problémy. Či ste sa už aklimatizovali na strednú Európu? No tak, ja som za to vyhákov, ja nejsem žádný profesionálny bežec. To je jedna vec. A druhá vec, ja som tak trochu posilnejší typ, až som vyšší ako na tie naše. Tak když se podobná s těma našima vůstema. Ty jsou taky poloviční, pro tady slovo. Přesně tak, já jsem já někdo psal, já jsem jakoby za dva kyně, ale no, zkrátka zase taky mě taky už není 20 a já jsem před asi 5 nebo 6 lety, já jsem běžel nohama a dneska už já hlavu a tak je to právě, protože já mám už vlasy. Ještě vám na zvojku já jsem zůstal. Takže keď budete mať úplne v úvahu, zaredíte sezón rekord. No, tak to asi, to by bylo, no, tak ja som chcel ešte niečo říct, ako by kdyby ste, no, nic, ale... No, žijete? Ne. Ja si myslím, že na svetu je niekto, je to tam iná hovor. Kdyby ste mne tam myslím, že ja viem, že ste nejak asi to víte. Co vám taký myslíte? No, tak. A tie 1000 eur. No, tak. Ďakujem. Ale že máme. Preto, že je to doma.
že je taky se na tom, že se zase taká usíte srdcovka. Takže to bylo prekvapení. Začal jsem opatrně, nešel jsem si jedovat nějaké velké ambicie. Nakonec jsem se rozběhl v tu spolku, to celkom šlo, tak jsem vyšel do hrata, na co jsem momentálně mal. Ale povědomě jsem myslel na tým mačuta sedat, čo ma čakají na budoucí týždeň, aby som vytečně neprizval silami, aby som vládal tam. A čo počasie? Nebolo pre vás trošku námahavé? Už tu máme najčastejšiu informáciu od storočov, takže bude to srkašca, 2 hodiny, 29 minút a 31 sekúnd, druhý Bogdan Žuba, Barbiela, 2 hodiny, 30 minút, 13 sekúnd, do toho do srkašov o 34 sekúnd. Takže gratulujeme. Pre vás bolo super. Pre ktorý bol zlý vietor, bolo chladno. No ja som nejaké mali zakáce, ja som mala potratiť Jožka Zelenka. Ďalší detom, ktorý sme spolu zahali, bol Kúfov maratón a potom náspäť už tam je Jakova natrénované. Takže ale som po nejak nezistila. To je práve super, pre maratón som, že nie veľmi teplo, vietor myslím, že bol taký dosť maličký, nie je veľmi nesúchalo a nemám sa na čo ťažovať, lebo všetko vášku boli vynikajúce, všetko bolo čo mám. Dobre, ktorí sa stežovali na to, že prvá polovica bola náročná, ktorá bola lepšia, druhý to sa zaujíma naopak, u vás boli to veľmi trošku. No, ako hovorím, obyvé je dobré, lebo na prvú som sa potiahla a druhú nás to vidia, že mám to natrénované. A to má dobre natrénované, tak není problém ani v ničom polovici. Čo robíte? Čo robíte? Ako? Čo robíte? Čo zamestnávate, že to domáca? No nie, nie, som učiteľka na základnej škole starej Bystrici. Učiteľka, aké predmety učíte? Teraz učím hlavne telesnú, hlavne tým hudobnú výstavnú. Tak by ste neučili hudobnú. No, tak dobre vám to klapalo dnes na trajte. Ste prvá žena, blahoželáme ešte raz, aj ste stále žiadna druhá, ktorá... Janka Žideková. Ale všetky ste už. No, samozrejme, ja už som tu, ale oni to zobenú. No tak dúfam, že to tak bude. Tak vám blahoželáme. Prvý, štvrtý, Miroslav Klus. Piatý, v kategórii hlavné, Marek Procházka, Šuper. Šiestý, Miroslav Tomčán, Jožin Rubnica. Siedmý Peter Jamzelovský, Slovákia Košice a 8. Michal Jamrich z Banskej Bystrice. To je poradie v hlavnej kategórii, teda nie, poradie, v akom pretekári dobehli do cieľa.